OK, čaute ľudia, som Marextar a vítam zo svojho ďalšieho videa. Ľudia, v dnešnom videu budeme hrať Fortnite, budeme hrať challenge, že za každý kill, čo dám, musím urobiť jeden klik. Ja dúfam, že sa vám to bude páčiť, pokiaľ na to nechcete like a odber. Veď nebudem nekokecávať, myslím si, že môžeme ísť rovno na to. Takže ľudia, už sa nachádzam vo Fortnite. Trošku to hučí, sorry. Kámo, to je hajzel. Dobre, letí trošku preč. Ideme na to označené miesto. Je tu typek. Tak ten dostal, kámo. Dobre, nechcel som robiť tak z hurta, ale typek mi proste dal na výber. Idem asi tuto začávam. Ale lama sa neráta, ani bot, proste čisto týpek. Ani boss, nič proste. Prečo som taký krivý, kámo? Zarobili do piť. Áno. To bolo tesné. Kámo. Ty kokos. A dostal. Fúha. Ľud mi doniesol. A dostal. I to som vyspomenul, čiže nie je to úplne najlepší typ killu, ale ja to ide o win, takže. Ináč neviem, prečo tých ľudí zabíjam, keď už musím robiť 10 klikov, more. Nechcem. A dostal. Tým niekoho rozbijem, ti hovorím. Niekto ma spektuje. Kamo kill. To sa nedalo, kámo. Tá tureta furt spamuje. To sa nedalo proste. Neviem ani koľko som dal killov. Musím si pozrieť asi záznam. Alebo viete čo, ja si to pamätám, 4 killy to boli, hej. Takže 4 kliky či idem dať. Ideme do lobbyčka. Tam vidíte, ja na to teraz nevidíme. Ideme. Raz. Dva. 3. 4. Dobre, dajme tomu.